Ahojte priatelia, zdravím vás. Tak ideme sa pozrieť na nejaký ten váš príbeh, dobre? Ideme sa pozrieť, čo vy tu máte, zlatička. Je to len samozrejme pre niekoho zase. Pozrieme sa, čo nám ukážu teraz všeobecné energie, aký príbeh. Dobre, ideme na to. Čo to bude? Práca, financie, áno? No tu niekto akože pochopil nejakú manipuláciu niekoho. To znamená, že ako keby tu niekto niečo pochopil. Hej, že niekto s ním tu manipuloval, čiže niekto s vami tu manipuloval, vy ste to pochopili. A máte tu nejaké príjemné stretnutie, teraz vás tu čaká. Máte tu životnú spokojnosť. Áno, na základe tohto stretnutia. Je tu koniec vyčítkám aj tomu človeku, vy to proste uzavrete bez toho, aby ste už komunikovali s niekým. Čiže je tu koniec vyčítkám, je tu nejaké stretnutie príjemné, je tu životná spokojnosť, čiže idete do nejakej energie spokojnosti. Začínate si tu znovu veriť. Dobre, miláčikovia. Niekto tu s vami manipuloval. Budete oddychovať, budete pracovať na sebe a čaká vás tu láska. Takže hojnosť, áno, dobré rozhodnutie. Čiže niekto tu s vami manipuloval, zlatička. Dobre, vy ste sa na základe toho vlastne ako keby rozhodli, že už nenecháte so sebou manipulovať a idete vlastne do nových začiatkov o samote. Hej. Ja tu vidím, že je to veľmi dobré rozhodnutie. Vy tu začínate oddychovať, vy už tu prestávate niekomu niečo vyčítať, vy už ste ticho, nereagujete, je vám to jedno. Ace of Pentacles, vás tu čaká neskutočná hojnosť. Budete tu oddychovať, máte tu prácu, máte tu príjemné stretnutie. A toto všetko, čo tu bolo predtým, pada. Je tu zmena. A to znamená, vy sa tu začnete menovať na nejaké ezoterike alebo niečomu, čo vás bude náplňať. Čiže aj toto tu vidím dosť. A dosť vidím u vás, že vy tu ako keby vašu pozornosť tohto vzťahu, ktorý ste tu mali, kde tu s vami niekto manipuloval. Môže to byť kľudne aj pracovný vzťah, ale zase tu nacítujem aj vzťah súkromný, osobný. Ale vy tu idete do vlastne hojnosti. Je tu koniec manipulácie a vy tu vlastne ako keby objavujete aj nejaký váš dar, ktorý ste získali na základe týchto ťažkých skúseností, ktoré sú za vami. Kde tu s vami niekto manipuloval, kde ste trpeli, áno. Máte tu veľa skúseností. Vy ste mali dosť ťažký život, čiže máte tu dostatočne veľa skúseností. A tu nám máte nejaký výborný koniec, čiže dá sa povedať, že u vás, keď vy vlastne odseknete túto príležitosť, túto manipuláciu, ktorá tu bola s vami robená, je dosť možné, že ste boli v nejakej trojke, kde ten človek ešte niekoho mal a v podstate dá sa povedať, že u vás tým, že to odseknete, tu nastáva zmena. Je tu prekonanie prekážok s tým človekom a vy tu idete spolu do hojnosti. Čiže tento človek, ako náhle to odseknete, vás tu čaká vôňa luxusu. Oslobozenie. Máte sa oslobodiť od tej manipulácie, vy to tu vlastne zvládnete, vy sa oslobodíte tuto, dobre? Vy tu idete do hojnosti, idete do oddychu, vás tu čaká láska s tým človekom, čiže ako náhle ho odseknete, on sa pre vás rozhodne, dobre? Túto trojku treba ukončiť a tu nás sa pre vás rozhoduje človek, ktorého ľúbite, a on vás ľúbi a bude s vami. Nie je to pre každého, ale tento človek naozaj sa rozhodne pre vás. Ako náhle prestanete vy jemu trpieť toto, čo on tu žije s tou druhou ženou, tak vy tu idete vlastne do samoty, do hojnosti, ukončujete toto tu, vidíte, to všetko padá a je tu zmena. To znamená, je tu zmena a je tu prekonanie tých prekážok s tým mužom a je tu znovu láska. Čiže tento muž sa k vám vráti a bude s vami. Dobre? Získate tu nadhľad na tú celú situáciu a vy budete veľmi dobre vedieť, že ako náhle ukončíte tento vzťah v trojke, tak ten muž odíde od tej partnerky alebo proste od tej milenky, to je jedno. Neviem, že kto ste teraz, či ste partnerka alebo milenka, ale ten človek odíde od tej svojej polovičky
alebo od tej inej ženy, alebo od toho iného muža. Muži, obrate si to. A v podstate tá žena môže odísť teda. A vy tu máte plynulosť vzťahu, vy tu máte lásku, hej, vy tu máte náhľad a tento človek sa k vám vracia. Dobre, čiže tento človek naozaj prestrihnete púta, ktoré sú tam a bude s vami. Vy tu máte inšpiráciu, páže holy. Dokonca by som povedala, že vy tu na základe toho, liečivá atmosféra, vy tu na základe toho začínate tento váš vzťah vo dvojke, ako náhle vy to odstrihnete, tento človek pochopí, že nevie byť bez vás a on ukončuje tam nejaký vzťah a vracia sa k vám. Dobre? Vy tu začínate s tým človekom úplne nové začiatky, začínate tu aj spoluprácu. Je tu láska, je tu vlastne hojnosť, je to oslobodenie vlastne od tejto celej situácie, ktorá už veľmi dlho trvá. Je tu prekonanie prekážok a máte tu vlastne nádherný vzťah. Čiže vy dvaja, vy cítite duševne, že k sebe patríte, ale tento človek nemá ešte vyriešenú minulosť. Čiže vy tu v podstate dá sa povedať, že idete obaja do nových začiatkov, ale už vo dvojici. Hej? Môže to nejaký čas trvať, ale vy tu tú lásku máte. Áno? Plynulosť. Trojka pohárov. To je krásna karta. Áno? Hojnosť. Vidíte? Vôňa luxusu. Král pentaklov. Jemu to tiež veľmi pomôže, keď prestanete mu trpieť to, čo mu trpíte. Dobre? Čiže niekto tu sa dostáva z trojky do dvojky. Hej? Niekto tu opúšťa celú tú situáciu a na základe toho ten váš partner sa rozhodne pre vás. Majte sa krásne, zlatička, a majte krásny deň.